Ale my tu nerozlišujeme, nie že my tu, ale dosť často sa nerozlišuje ani na žurnalistickej úrovni a samozrejme, že nie na úrovni politickej retoriky. Rozdiel medzi obdivom ku kráse ruských ikón, k hĺbke náboženstva, svetcov, alebo, prepáčte, úplne z iného konca, kvalitám ruského baletu alebo kvalitám ruskej vodky a postoj k politickej kultúre, aká stále prevláda v Rusku. A bohužiaľ, poviem aj za seba, ja tu nechcem mať, pán Chelenendík, opätovne importovanú ruskú politickú kultúru. V tomto ohľade je onen niekedy sa prejavujúci sentiment smerom k Rusku, sentiment ľudí, ktorí sú sklamaní vývojom od roku 89 z rôznych dôvodov. Je to sentiment, ktorý súvisí s určitým podráždeným postojom voči západu, ktorý sa vníma ako niečo nezaslúžene úspešné na náš účet a podobne. Ale neverím tomu, že väčšina Slovákov, a že je to prevládajúce cítenie na Slovensku, že je tu jednoducho záujem o vymenenie politickej kultúry, to tu treba povedať, bohužiaľ, politickej kultúry, ktoré reprezentuje to prostredie euroatlantické za politickú kultúru kozákov. Môžem oponovať